V dnešnom uponáhľanom svete je pre nás veľkým darom, že opäť prichádzajú Vianoce, sviatky pokoja, radosti, mieru a svetla, a my môžeme spomaliť a osláviť v rodinnom kruhu či s priateľmi príchod Božieho dieťatka. Všetkým obyvateľom mesta Bánovce nad Bebravou a prímestských častí želám, aby prežili požehnané a milosti plné vianočné sviatky a aby svetlom pokoja nasiakol nielen náš príbytok, ale najmä naše všetky srdcia.